Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thunderi a dnes sa pozrieme na kus histórie s americkým ľahkým tankom M41 Walker Bulldog, ktorý sa preslávil hlavne vďaka konfliktu vo Vietname, ale aj v ďalších po celom svete. No a my sa nachádzame na mape Východná Európa, kde som si zobral tento custom skinník, odkaz samozrejme bude ako vždycky v popise. No a my ako už tradične býva, ideme sa pozrieť na nepriateľov pekne krásne z boku a dúfam, že teraz to neschytám hneď na začiatku. A zdá sa, že sme dostatočne rýchli na to, aby sme nedostali od nejakých enemákov, ktorí sa sotva dostali zo spawnu. A našou taktikou teda bude byť niekde tu na v tomto lesíku a využívať hlavne toho prirodzeného maskovania, čo tu máme, a taktiež aj výbornej, teda dobrej mobility, pretože tento tank je na trošičku vyššom ranku, je to 4. rank z BR63, čo je naozaj dosť vysoko, obzvlášť pre tank, ktorý je trošičku ťažší vzhľadom na svoju klasifikáciu ľahkého tanku, a 76mm kanón, keď s týmto máme bojovať proti Tigrom 2 a T-44, tak to začína byť trošku problém, ale sme sejmuli Bredu. Neviem, či typek na nás pozeral, ale máme tam zase už nejakých enemákov, máme tam nemecké tanky a škoda. Keby ten Tiger bol trošičku pomalší, dal by som mu to do veže, ale nevadí, no tak dali sme mu motor a potom si ho rozoberú a zatiaľ si tu rozoberáme Tigra jedničku, verziu E. A ja si myslím, že máme vynikajúci spot, pretože nám vidno iba vežu a zdá sa, že nás... No ani ten týpek v artilérii nás nevidí. No to je super. Sice možno už teraz niečo asi tuší, ale... Alebo možno ani netuší. A tak to... Ten týpek nechce chcípnuť. Dobre, tak skúsime vežu, teda muníciu. Ou, no tak ten dostal dobrú. Ja už som trošičku váhal, že či to vôbec vybuchne, pretože používame tu dosť málo poškodzujúcu muníciu, konkrétne M331A2 APDS s penetráciou až 300 mm na 10 m, ktorú najviac tu používam. A vozím tu ešte štandardnú APC-BC M339 s 177 mm, keď potrebujem spôsobiť trošičku viacej poškodenia, ale zase je tam o dosť nižšia penetrácia. No a ja tu napočujem nejaké kolesové vozidlo. Tak ja budem dúfať, že máme stále moment prekvapenia, pretože to by bolo dosť nepríjemné. A typek by nás ani nemal počuť, predsa len motor beží na nízkych otáčkach. A otázkou je len, kedy vyjde, aby sme stihli otočiť vežu, pretože tie kolesáče dokážu byť naozaj rýchle. Ou, no tak nás asi videl! Tak mu tam pokropíme 50 kg a zistili sme Fiata 6616 s 12-kou. No tak to som nečakal, že bude mať vo videu nejaký kill s 50 kalom, ale zdá sa, že to nebude ani taký problém a máme 4 killy, sme naživu a možno, že sme trošičku odhalení, je to dosť možné, ale predsa len máme vynikajúcu kamufláž a stále máme schovaný trup, čo je vynikajúca stratégia, a to nielen pri ľahkých tankoch, ale aj pri akýchkoľvek iných. Okrem teda schopného kanónu máme ešte dobrú mobilitu, s ktorou nie je problém sa dostať k nepriateľovi z boku a poslať mu to priamo do munície, no a ja som akurát nestihol vypáliť do tej munície. To je škoda, pretože tie Tigre 2 háčka sa dajú vypnúť veľmi krásne a to aj s APDS-kami stačí to narvať dozadu do veže a ono to krásne, spoľahlivo vybuchne. Nejako u Tigroch 1 alebo Panterov, kde to niekedy chce, niekedy nechce. No tak mu to teraz narveme a už vyletel. Práve ten Walker Bulldog aj na tomto vyššom BR-ku, kedy fakt ako nemá jednoznačnú že výhodu, doslova máme tu celkom OK mobilitu, celkom OK kanón, tak ma prekvapila to aj v aptíroch, pretože naozaj byť v 7-0, v 7-3 proti tankom ako IS-3 a podobne, a skrátka vidieť, že ten tank to zvláda, je niečo neuveriteľné. Predsa len ja som o tomto tanku hovoril, že je to nič moc, že sa to neoplatí ani expiť. A milujú som sa. To sa niekedy stáva aj tým lepším hráčom. A musím povedať, že Walker Bulldog je fakt zábava hrať a dúfam, že teraz ten typek ma nevidel.
Ono je dosť otázne, že či sa mi podarí vystreliť tak, aby sme mu niečo fakt poškodili. O nie, o nie, o nie, o nie, to nie je dobre. Au, no tak. Dostal do záveru. Tak, nachádzame sa na mape. Mažinotová línia v zime, čo je dosť zvláštne, ale nevadí. Viacej si tu na... máme typka. Arl. Viacej tu na využijeme snajperských schopností Walker Bulldoga, ktoré sú fakt vynikajúce. A to vďaka skauteniu, ktoré tu na používam. A samozrejme vysokej úsťovke, pretože používame podkalibernú muníciu. A samozrejme môžete si aj zmerať vzdialenosť, ak chcete, ale to trošku trvá. Ale čo som zbadal je, že keď niekoho skautnete, tak povie veliteľ tanku po nejakej krátkej dobe aj jeho vzdialenosť, samozrejme odhadovanú vzdialenosť, čo je niekedy dosť nápomocné, aj keď tu na za APDS-kami to až taký problém nie je. Tak zatiaľ tam dostávame tigra, rozoberáme ho. No a ešte predtým, než prejdem na históriu tohto tanku, rád by som poďakoval členom Sopel, Martnopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Lukáš Kubalík, Feret, Konkonc, Relhoxto, Japonský Partizán, Michal Beňo, Mimajt a Randomos, ako aj ďalším za podporu, naozaj si to veľmi vážim. Po druhej svetovej vojne v roku 1946 armáda Spojených štátov začala hľadať náhradu za svoj ľahký tank N-24 Chaffee. Ale ako to už býva, väčšina vývojových programov bola pomalá a nedostatočne financovaná. Koncept T-37 sa stal životaschopným až v roku 1949, keď sa konečne podarilo postaviť 3 prototypy. Víťazný model T-41E1 bol navrhnutý ako vysokomobilný ľahký tank, schopný agresívneho prieskumu. Bol vyzbrojený so 76 mm kanónom High Velocity M32A1 s podkalibernou muníciou proti najmodernejším sovietským tankom svojej doby. Aby sa predišlo pretlaku a pomohlo absorbovať spätný ráz, bolo dielo vybavené aj evakuátorom, hlavne deflektorom výbuchu a koncentrickým hydropružinovým systémom spätného rázu. Jednalo sa o prvý z amerických tankov, ktorý bol navrhnutý na základe už existujúceho typu motora a bol to 6-valcový vzduchom chladený benzínový motor Continental alebo Lycoming. Potom čo v roku 1950 armáda zadala objednávku na T-41E1, získal prezývku Walker Bulldog na počesť generála Waltona Walkera. Výroba tak začala v polovici roku 51, aby splnila požiadavky vojny v Koreji a do marca 52 bolo vyrobených viac ako 900 M41, no žiaľ do bojiska v Koreji sa už nedostali. Nastúpili neskoro a tak výroba pokračovala celkovým počtom 1802 kusov, ale tieto trpeli rôznymi technickými problémami kvôli ich trochu ponáhľanej výrobe a na nápravu týchto problémov bola zavedená druhá verzia M41A1, ktorú tu máme dnes. Americká armáda si medzi júlom 51 a júlom 52 vyžiadala viac ako 4000 konštrukčných zmien. M41A1 bol neskôr nahradený A2 a A3, ktoré mali výhodu väčšieho uloženia munície a značné zjednodušenie systémov zbraní a veže. Takým väčším upgradeom bola verzia A2 s motorom, s benzínovým motorom teda, so vstrekovaním paliva, čo zvýšilo efektivitu. A napriek týmto detailným vylepšeniam sa séria M41 neukázala ako obzvlášť populárna v amerických službách. Osádky sa častokrát sťažovali na obmedzený priestor vo veži a prieskumné jednotky kritizovali veľkosť, čo znižovalo ich maskovacie schopnosti. Aj keď bol M41 navrhnutý pre výsadkové jednotky, jeho hmotnosť to znemožňovala a výroba M41 bola ukončená koncom roku 54, čo umožnilo americkej armáde preorientovať sa na vývoj stredných tankov M47 Patton. A my sme to trošku dostali, síce sme opetovali palbu z 50 kalbu. A obávam sa, že toto asi... O, dobre, pomohli nám teammatei s Tigrom, ale obávam sa, že tu na nás zničí Ačko a dostali sme od AMX-13. Takže nachádzame sa na mape Japonsko. A musím uznať, že krásne to tam tým potom poťahal. Ale trošičku nevyšlo to s tým Ačkom. Predsa len Walker Bulldog má nejaký trošku väčší pancier, ako by ste mohli čakať u nejakého ľahkého tanku, ale stále to nie je dosť na to, aby vás to ochránilo pred nejakými Ačkami a stále platí, že
že väčšinou jeden zásah z nejakého strďáku alebo z nejakého ťažšieho tanku je ten konečný, pretože ten tank je dosť malý a celkovo jeden zásah do trupu. Uf. Petečko. Tam išlo a krásne sme trafili muníciu, čo je super, sa to až tak často nestáva, že by som tu na tých papierových tankoch trafil muníciu ešte tu na APDS-kom, čo hrozilo, že mu nič nespravím, a on má potom ešte 7S hit FS-kom, alebo čo tam on strieľa. Každopádne, zdá sa, že tu asi nikto nie je, takže poďme si pozrieť tu na, či tu na náhodou niekto ani nepojde, pretože tu na je už hneď ich spawn. Ja túto mapu až tak moc nemusím, práve kvôli tomu, že je to dosť malá mapa a stačí, že sa tu na niekto zakempí a potom už to ide dole vodou. No ja už tam niečo počujem, zdá sa, že to bude zase nejaká rachotina, niečo ako PTčko, možno BMP. Neviem, čo tam tí rusáci, alebo čo, máme tam BMP. Ty pekne tuší. Fire! Oho, tak ten vybuchol riadne. Chudák. No nič, tak ideme ďalej pozrieť, pretože... O, typek. Zdvihni ten námer. Ouuu. Stihli sme to. Tá zmena námeru je tu taká OK, ako stále je to lepšie ako Panther. Ale no, na ľahší tank by to trošičku bodlo zlepšiť. Takou zaujímavosťou tu na u Volker Budoga je, že sa stal prvým povojnovým tankom prijatým Bundeswehrom v roku 55. A koncept ľahkých tankov sa ukázal ako nepopulárny u Bundeswehru a do roku 66 boli všetky M40 jednotky v nemeckých službách vyradené. Oh, no tak, už som si chcel trafiť muníciu tu na FVčku. Tak nič, dneska len scoutíme. A tie tanky v nemeckých službách boli nahradené Leopardami. Tomu názorno by som moc nespravil, tak radšej skúsim nejaký ťažší tank. A už vybuchnul Tiger 2. Je o dosť ľahšie tu na poškodiť nejaký ťažšie pancerný tank, pretože no armor bez armor a keď vypálite podkalibernú muníciu, tak ono to tým papierakmi len preletí, no. Teraz ako názornový. So zavedením čoraz lepších pancerovaných sovietských hlavných bojových tankov už M41 neboli vnímané ako dostatočne výkonné a koncom 60. rokov boli nahradené aj v Amerike oveľa ľahšími a silnejšie vyzbrojenými Sheridanami. Väčšina použitých amerických M41 bola predaná alebo darovaná spojencom ako Brazília, Japonsko a Južný Vietnam a v roku 66 to boli práve juhovietnamské tanky M41, ktoré podnikli svoje prvé bojové nasadenie. Napriek úspechom v boji, ako bola operácia Lam Son 719, tanky často museli čeliť silnejšej severovietnamskej obrane a veľkým strátam. Tanky sa najčastejšie používali na podporu pechoty v pouličných bojoch, najmä v okolí Danangu. Ich nasadenie sa však ukázalo ako problematické počas operácie Lam Song, kde sa stretli s vážnymi výzvami. Táto operácia sa odohrávala v roku 71 a bola cezhraničná invázia juhovietnamských síl do Laosu s cieľom narušiť strategické zásobovacie linky pre vietnamskú ľudovú armádu a Vietkong. 17 tankov M41 bolo tak nasadených do Laosu a mali koordinovať svoje akcie s vrtuľníkami a výsadkovými jednotkami. Avšak ich ofenzíva sa zastavila, keď sa stretli s tankovým práporom ľudovej armády T-54 a PT-76. V prvom veľkom obrnenom boji vo vietnamskej vojne M41 prešli do protiútoku a zničili 6 T-54 a 17 PT-76. Počas tohto stretnutia však stratili 5 Volker Bulldogov a 25 obrnených transportérov, väčšinou kvôli pozemným mínam a raketovým granátom. Severovietnamská armáda pokračovala v preskupovaní a v protiútokoch, čo prinútilo juhovietnamské jednotky stiahnuť sa ďalej na juh. Neschopnosť udržať súdržný ústup viedla k tomu, že mnohé mechanizované jednotky zostali bez pancierovej podpory a boli obklúčené tankami severovietnamskej armády. Tak a my už sme tu na nejaký ten čas v takej prekernejšej situácii tu na Tortoisou. Je to dosť blbé, lebo keď vyjdem, tak to schytám a šanca, že by som ho trafil presne tak, aby som mu fakt niečo spravil, je dosť nízka. A mohol som vystreliť. A to bola moja chyba. Ouu, no tak to
Tak, to je dobré, no, od neho. No, ja som si to asi mal nechať, pretože teraz by som mu aj možno niečo spravil. Tak druhá moja chyba a tak už to asi zabalíme. Predpokladám, že... A typek? OK. Neviem, či ma chce ušetriť, alebo čo sa tu deje, ale máme tu ešte jedničku a zničila ho. No tak to je záchrana. Dneska sa nám darí tu, nám tým pomáha. Dokonca aj kepujú zóny, čo je paráda. Som happy a je tam centiak. Tak dúfam, že si ma nevšimne. Dobre, zdá sa, že je zamestnaný s našimi teammateami. Tak za 10 sekúnd to máme opravené. Jo, to im mohlo ísť. Zima ani nespotnul, alebo ani netušil, že som vôbec tu. Tak. Máme to opravené, viac menej v rámci možností. Tak. Naštartováno. Paja! Veliteľ strelec, okej, to pôjde. Len trošičku je problém s nabíjaním, pretože nabíjame tak pol století v tejto chvíli. No ja to potrebujem dať niekde na vodiča alebo muni... O ne, toto je blbé, dobre, tak dúfam, že ma teraz nevidel a... A... Oh, tak videl. Nachádzame sa na mape džungla a ideme zase tu, máme tam pantera už. Ideme viacej na to snajpenie a držanie nejakého spotu. Ohoho, takto sa je môj pantera na jeden výstrel. Tak to je randál. To tam nejaký ľahký tank nedokáže, len tu na Walker Bulldog, alebo nejaký iný potom ešte čo má A50, tam je Ferdinand. A tak, tak proti tomu sa nechcem ako moc prestreľovať, aj keď mám na to penetráciu, ale aj on na mňa, takže... Rozhodne to riskovať nebudem a ide o to, že aj keď by že som ho nejak prerazil, tak pravdepodobne by som mu vyndal tak možno dvoch týpkov a u mne celý tank. A niečo nás tam flankuje, bum, áno, to som zase nestihol, to je zase moje šťastie, nevadí. Čo sa dá robiť, inak s expertnou osádkou tu je prebíjanie nejakých 5,7 sekundy, čo je celkom fajn. A rozhodne odporúčam si čo najskôr získať toho experta, pretože to robí veľký rozdiel. Obzvlášť tu na, máme tu toho Paktvágna, ou, krásne do munície, už som sa bal, že mu toho veľa nespravím s tým APDSom. Ale v pohode. Krásne sme ho zničili. No a aby som dokončil históriu, tak po zvyšok operácie boli M41 využívané ako na zakopávanie do obranných pozícií a používané ako statické delostrelectvo. To obmedzilo ich mobilitu, čo znamenalo, že juhovietnamské jednotky sa museli spoliehať na leteckú podporu od juhovietnamských alebo amerických bombardérov, aby odvrátili tanky severovietnamskej ľudovej armády. Aj napriek silnej leteckej podpore od amerických stíhačiek boli Bulldogy proti presile. Severovietnamským pešiakom sa podarilo vyradiť niekoľko M41 protitankovými riadenými strelami Maliutka a ďalšie tanky boli zajaté a použité v bitke pri An Luak, kde boli brániace sa americké jednotky nutené ich zničiť. Medzi rokmi 65 a 72 USA dodali ďalších 580 M41A3, aby zásobili rôzne tankové jednotky juhovietnamskej armády a nahradili straty utrpené v boji. Napriek ich početnosti a určitému úspechu v bojoch, tanky M41 Walker Bulldog čelili mnohým výzvam a obmedzeniam, ktoré ovplyvnili ich efektívnosť. Tak a už vyšiel týpek, vaflovač. Paja! No tak to si budeme musieť trošičku viacej porozuberať. V podstate je teraz neškodný a... Skúsime to niekde... A tak do tretice všetko dobre, no. Tak asi nie. Poď. Máme to sem. Ó, dobre. Máme týpka, máme vaflovača. Máme zase toho Ferďu. Veliteľ nabíjať, no. Tak už to vidím, jak to trafím tú muníciu. Dobre, skúsime to niekde do motoru. Dobre, už je nehybný. Tak a ešte dokončíme tam toho týpka. Á, nestihol som zachrániť nášu IS-2, no to je škoda. Stáva sa, že pár sekúnd, pár milisekúnd chýba do nabitia. Náš tým akoby trošičku potreboval helfnúť.
Obávam sa, že ale ja tu veľa s tým Walker Bulldogom nespravím. Čo som si ešte tak všimol, takže Walker Bulldog celkom vydrží tie nálety z lietadiel. To pancerovanie je celkom slušné. Aj na tej streche. Samozrejme nie je to efektívne, alebo neochrání vás to proti nemeckým 30-kám. Ale nejaké 20-ky alebo 50-kali to v pohode vydrží. Aspoň také boli moje skúsenosti. Tak, máme ešte Panzer 4. Inak budem rád, ak napíšte dole do komentárov, čo by ste chceli vidieť na budúce, možno nejaké tipy k hraniu, alebo možno ak máte nejaký problém tu na War Thunderi, tak možno nejaký tutoriál. Nedávno som točil tutoriál na protipozemnú výzbroj, tak tí, ktorí máte v tom chaos, máte v tom hokej, tak odporúčam si to pozrieť. Taktiež by som si chcel teraz nájsť nejaký čas na buď tankovú, alebo leteckú príručku. Hlasovanie je stále k dispozícii, tuším, na mojom Discorde. V sekcii oznámení. Tak, ja som naposledy robil príručku asi tak možno pred pol rokov, alebo viac, vôbe asi viac. Uf, na čase spraviť nejakú. Alebo by som dal už konečne nejaký ten stream. Len sa k tomu nedokážem dokopať, no, tým streamom. Tak už máme pomaličky záver bitky, tak ja skúsim ešte tu uloviť nejakého týpka. Tam by mal byť nejaký... O, tu máme Tiger 2! Ideme zachrániť Furio. Paja! No tak... To čo je za damage? Presne do munície a nič. Tak skúsime sem. Zrazu to už niečo robí. A ja tu vlastne strieľam tieto APC, BC. Jaj, tak. A tak to by malo dať ešte lepší damage. Zvláštne. Tak nič, ideme do hangáru. Nachádzame sa v hangári. Chcel som trošičku zase odbočiť od nejakých high-tech strojov a musím rozhodne povedať, že takéto hranie nejakých starších jetov, áno aj jetov, aj tankov na nejakom do 5. renku vrátane si myslím, že je o dosť zábavnejšie ako na top týre alebo ešte do takého možno 10-0, tam to dokáže byť celkom fajn, ale potom už to začína byť aspoň pre mňa menej zábavné, menej príjemné na hranie. A celkovo, tu na Walker Bulldog ma strašne moc prekvapil, pretože ja som ho v živote nehral, ja som si ho musel až teraz len doexpiť. Ja som si ho musel kúpiť osádku, ja som ho v živote nehral. A zistil som, že ono to je celkom dobrá zábavička. A to isté bude platiť aj o tom nemeckom, ktorý je zase v nemeckom strome. Tuším niekde tu, 6-7, on má zase už k dispozícii hit FS-ko. Asi niečo zaujímavejšie možno. A zase tu na Číňani toho majú celkom dosť, nejaké zvláštne varianty. Dokonca majú A3-kovú verziu, ktorá nemá k dispozícii jednu muníciu, len tu na APC-BC. Zajímavé. Každopádne dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite dole v komentárov vyjadriť svoj názor, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.